Ahojte priatelia, tak dneska vám ukážem jeden typ alebo jeden druh avokáda. Vyzerá to ako naša slivka, ale fakt toto je avokado. Vlastne rozdeľuje sa presne tak ako naša slivka, že dáte von vlastne celú kvosku. A priatelia, tento druh avokáda sa je spolu s touto šupou. Chuť je veľmi dobrá. Avokádo je sladkasté, maslové a zaujímavé je, že tá šupa dodáva aromatickú chuť. Ako nejaká korenina, ale chutí to výborne, takže ideme to použiť do nejakého tacos. Väčšiu časť sa používa tacos, že si polejete limetkovou šťavou, dáte si nejakú čili omačku, osolíte to dobre a tacos máte hotové. Takže prajem dobrú chuť.